Dobrý deň, guys. Máme problém so Robloxom, takže ja asi už skončím aj Roblox. Prepáč Roblox, ja to už nedávam, proste. Roblox už to všetko rozbil, ale budem chodiť na také, že budem v Roblox Studiu ešte robiť, ale nebudem už, malokrát budem hrať iba Roblox. Možno iba dá 5 alebo koľkokrát neuvidíte, mne to jedno, ale nebudem iba hrať, ja budem v Roblox Studiu. Ale koho by to nervilo, mám ešte kanál jeden, ja ho potom ukážem. Ja ho ukážem potom na šorte, takže toto je iba video z Robloxu. Posledné sú už tamté. Ten kanál sa Titanic nebo beta sa to volá, takže to je jak beta verzia môjho kanálu proste, takže to je toto isté a toto je proste posledné toto, čo som teraz hral na videu, ale pôjdeme na Minecraft, skúsime hrať. Bo ja som si už ho nainštaloval, všetko som dal. Normálny Minecraft Java a Bedrock Edition stojí 30 €, ale toto aj za 50, ale neviem, či by si sa to vyplatilo, aj taký jeden je za, neviem, už si nepamätám. Takže sa mi dá, že za 40 alebo koľko. Dobre, takže asi goodbye Roblox na chvíľu. Možno si ho tu ešte si ho tu nechám, ale nebudem na neho hrať. Dám aj dokonca, že napíšem, že napríklad, že toto. Ale keď chcete, tak môžete hoci čo robiť, takže čau.